Prepáčte mi prosím, prepadnúť vás teraz musím. Pozbíjať vás mi môj zbojnícky naturel velí. Ruky hore! Prestan tu zjapať, my nepásli sme spolu husy. Kto je to? Tak to sa dozviete, keď do vás strelí. Volám sa Kradovan, ako môj nebohý tato. Je vážne po ňom? Je v nebi. Skôr bude tam dolu. Chudáčik sirota. Naozaj nemôžem za to, že musím zbíjať. Dnes večer máš naozaj smolu. Vážne to hovorím, peniaze alebo život. Život ti nedá a o peniaze u nás nejde. Ako vás zastrelím naraz a či jednotlivo. Keď ti dám za ucho, tak ťa to strieľanie prejde. Povedzte mi prosím, prečo sa ma nik nebojí. Vážne ma učili najlepší zbojníci lúpiť. Vidím len pajáca, čo práve pred nami stojí. Smiešný a znaknutý a určite aj veľmi hlúpy.